Je 9 hodín, 16 minút. Tuto sme, za nami Double Tree Hotel. Tuto je polícia. No. A ideme sa teda pozrieť na národného hrdinu Vasiľa Špirka. Vasil Špirko sa dnešným dňom stal národným hrdinom. Počkajte ešte. Za 10-15 nás budú, 15-10, za 15-10 nás budú púšťať. Tak. Počkajte ešte. Za 15-10, pani Todová. Čo? Verejnosť. Počkajte, vám tu ešte. Poďme za chvíľočku, len chcem sa ešte niečo spýtať, ale nie pred ním. A prečo nie pred ním? Chodte vonku, ale pane. Prečo je pred ním? Čo na to ide rozprávať? Pane, chodte vonku. Ja len, že aby ste ma pustili potom, lebo to je verejné konanie. Áno. A máme všetky ústavné súdy vyhrané zatiaľ. Lebo táto tu ma očerňuje. To je najväčšia špina, to je novinárska špina. Teraz toto nevieme. Novinárska špina. Pane, nevieme to tu teraz. Ja si počkám, aby vyšla. A to povedz okamžite sťažnosť, že ona niečo rokuje bez toho, lebo to, ona nemôže za mňa nič rozprávať. Ale nemôže takto. Novinárska špina. Tak chodte popreč odtiaľ. Konanie je verejné, pani Todová. Ste novinárka, demokratka, za slušné Slovensko. Počkajte. Nikto vám nikdy neublížil. To už teraz by to mohol po vás skočiť asi, nie? Táto osoba ma očierňuje, kadeľ chodí. Pane. I Kočnera očierňujete. A to ešte budete trestne stíhaná, to vám garantujem. Trestne stíhaná budete. Mne budete zakazovať na disciplinárky do parlamentu. Na smetisko idete, pani Todová. Na smetisko. Takže máme tu pani Todovú, hej, a prišla a hovorí, že sa jej vyhrážam. Tak na čo sem chodí? Lebo potom je taká analogia, že kde vy pôjdete, tak ja nemôžem byť, pani Todová. Je to smiešné. A dali ste mňa trestné oznámenie a zda? Smiešné to je. To je hanba denníka N. Najskorumpovanejší denník N. Nič skorumpovanejšie na Slovensku neexistuje. ESET, prečo Kisku, prečo nekritizujete Kisku, že okradol ľudí? Ja vás neobťažujem. Obťažujem. Ja vás sa pýtam ako kolega, dajte nám trestné oznámenie. Prečo Kisku? Kiska okradol ľudí. A o Kiskovi nepíšete. O Kiskovi nepíšete. Ja som tu cestoval postivo noci. Celú noc som precestoval, aby som prišiel. Cestujte, robte si svoju prácu, ale prestaňte... Tak nebudete ma vyhadzovať odtiaľto, dobre? Prestaňte ma obťažovať, dobre? Tam si... Vy obťažujete ľudí, že očierňujete. Zo mňa robíte vraha, z Kočnera robíte mafiána, však to je niečo primitívne. Viete, kto je najväčší odpočítateľ, pani Todová, DPH na Slovensku? Kia. Napíšete o Kia, že najväčšie odpočty DPH robí na Slovensku? Dobrý deň. Pozdravím pána prokurátora. Nie, som pán prokurátor. Vyšetrovateľ. No, pani Todová, už aj vie, kto prišiel. Najväčší odpočítateľ DPH na Slovensku je Kia. Najväčší. Prečo o Kia napíšete, že optimalizuje dane, pani Todová? Odpovedzte na jednoduchú otázku, či podľa vás je v poriadku, ako si pán... Je, lebo systém to umožnil. DPH, on, ale pýta si ich oprávnenie alebo neoprávnenie? No na základe fiktívnych obchodov, to je v pohode. Ja ne, a vy jak viete, že je fiktívny obchod? Ste sudca? Keď kupujete niečo, čo stojí 10 000 eur za milión, ano. Tak asi to nie je v poriadku. Ale vy ste sudca, že to poviete? Na mňa tiež to isté robili. Ja som bol prenasledovaný za hlúposti. Pozrite sa, národný hrdina. A ja som bol jediný, čo napísal. Zrušiť DPH. Vy ste to nenapísali nikdy. Zrušiť. Zdravíme národného hrdinu. Ako sa máte, pán Špirko? Máte ťažké srdce na mňa, ja viem. Ale to bol klasický rozhovor s pánom Hlbočanom o tej sabotáži. Jak to skončilo tá sabotáž, pán Špirko? Tam musíte pýtať generálne prokuratúry. Tam som povedal. Ano. A môže potom taký krátky rozhovor zamiť, ak skončíme? Ešte uvidíme. Aby ste potom nehovorili, že sa nás ukrátilo. Zastupuje vás pán Lipšic? Príde pán Lipšic? Nie, nezastupujeme. Ne? Ne? Nikto. Dobre. Dobrý deň, pane. A viete, že Lipšic je v Košiciach, pani Todová? Kamarát Lipšic. Dobrý deň, pán Kovačík. Dobrý deň. Najlepší prokurátor.
To si ešte šťastný, ktorý do parlamentu, keď si je nezakázali. Vypíme mobilné zvonenia. Pán Čilko je odvážny. Dobre, kto nám dá súhlas? Kedy? Kedy nám dá, kto dá súhlas? Však sa pýtajte teraz. Súhlas od členov komisie nemáte na to, aby ste nás zaznamenávali. Vás nie, ale vás nie. Pán špeciálny prokurátor... Už sme vonku naprotili. Že môžeme, pán prokurátor? Takže máme vás súhlas. Máme vás súhlas. Nie, nemáte. Máme súhlas, áno? Všetci prokurátori. Kto tu nie je prokurátor? Ja. Ruky môžeme vaše, ne? Ilustračne. Prosím, na súde chodíte bežne na konanie, na súde na konanie. Iba ja chodím, oni nechodia. Takže je to zakázané, tak obrazové záznamy nie sú dovolené. Podľa paragrafu 249. Odsek 4 trestného poriadku per analogiam sa vylučuje verejnosť účasti na disciplinárnom konaní do vyhlásenia rozhodnutia. Ešte ja mám jednu otázočku. Vlastne na základe toho, čo ste doteraz povedali, mne vyplýva, že verejnosť sa nemôže zúčastniť ani na vyhlásení. Na vyhlásení sa môže zúčastniť, však ste nepočuli. To je zákona. Toto sú strašní novinári, toto sú kolegovia. Takže ja som zrozený, aké sú tu novinári, nič nevedia, žiadne zákony neovládate. Ja som zrozený z vašej hlúposti, ako nenašľujete si zákon a obťažujete tu chudákov prokurátorov. Pardon, že takto hovorím, ale ja už som... A mňa budú vyhazovať stať, ale to... Ako neví, ale... Základná znalosť zákona, keď chodíte na súdy, nie? 301 trestný poriadok, nemôže vás vyhodiť pred budovou, vo vnútri. Aspoň budem čas na kávu s pánom Lipšicom. Kde je teraz? Kde je Lipšic? Lebo tu má byť v Košiciach. Ne? Lebo tu je v Košiciach. Má to pojednávanie dajaké. Naozaj. A tak si to napríklad. Ja som myslel, že tu bude. Skúste ísť za ním, ak máte na neho nejaké otázky a prípadne s ním. No, kedy sa stretieme o tej DPH-ške, chcem porozprávať s vami. Veď už sme sa porozprávali. Poďme ju robiť iniciatívu za jej zrušenie. Ja mám na to celý plán. A zverejnili si moje štatistiky za 15 rokov. Že zostatok z DPH-čky v rozpočte je 4%? Podporujem, že to je dobré. Určite nieko za slušné. To je taká iniciatíva nová? Jak sa, ona nie je stará, ale mladá, ale či iniciatíva je nová? Vidíte, ako vás uráža, he? Mladá, pekná, dáva, Haló, ideme dole. My tu budeme čakať. Ale nemôžete ostať. Môžeme, veď nás iba vylúčili. Nie, on povedal vonku a že ostanete v kontakte. Prečo? Šup. Vonku sa nedá písať článok o tomto. Tak do hotela choďte. Prečo do toho? Lebo je vylúčená verejnosť, tak to není súd, to nie sú verejné priestory toto. Nie, tak to nie, lebo to bude... Dobre. Viete, ja vás ochránim všetkých policajtov, justičnú straž. No, nové tieto máte, nové trička vám kúpili. No. Vy ste super. Dobre. OK. Ideme, kto vy? Však ja tu mám, ale to... Pani Todová, odchádzam, aby ste ma nepozerali, že som s nimi zostal vnútri. A vy už neprídete? Ne, tak vy to zdokumentujete, ne? A už ani zajtra tu nebudete? Tak keď vám budem chýbať a poviete, tak prídem. Ako sa verejnosť potom na tom objektívne... Tak cez vás. Objektívne už bolo teraz. Tam to už bude iba to... Tak sa spoláhnete, dobre? Ja to... Zakúpeme vojnovú sekeru? Ja, veď my nemáme vojnovú... No však ja nemám, ale vy mňa vždy to... Hej. Tak ale viete, no... Napíšete rovnaký list, ak si napísala Guspanovi, že Daňo môže chodiť do parlamentu, že ma neohrozil, dneska som prežila. Natočte video, že sa ospravedlňujete za to, že ste vyzývali roxorovými tyčami na smrť nejakých... Dobre, ktoré... dobre, natočím. Pošlite mi ho do mailu, dobre. Lebo ja nesledujem... Môžem aj s Láskym, tak rovnako, ak som s ním sedel... Lebo ja nesledujem vaše videa. Dobre. Takže pošlite mi... A vy potom pošlite kopiu listu, že pošlite k Guspanovi. To vám nemáte... Bude to rýchlejšie ako ústavný súd. Bude to rýchlejšie ako ústavný súd. Dobre? Dohodnuté. Krásne všetko.
O 9. spíš tu. Prečo vás netočiť? A vy si kto? Ja som človek obyčajný, a vy ste kto? A vy si prišli na disciplinárku? A na čo chodíte, keď vás nechceme natočiť? Ale vy nemôžete natočiť hocičo, hoci keď vy ste na V tomto prípade, v takýchto požiadavkách, ja som novinár. Som jediný súdny na Slovensku potvrdený novinár. A čo som? Môžete mi ukázať preukaz? Braučová hlava môže rozprávať iba bludy. Braučová hlava môže iba bludy rozprávať, hej? Braučová hlava. Čak ja som Šašo, vy ste Braučová hlava, dohodnuté? A ja sa neurážam, ale vy ste Braučová hlava. No, krásne, pozrite sa. Dajte na Braučovú hlavu. Kľudne to zverejnite. Šašo povedal na túto Braučovú hlavu, že je Braučová hlava. Povedz si Braučová hlava. Alebo Šašo, nepovedz si Šašo. Však vy sa zapietate do vlastných hlúpostí. Jasné. Teraz to bude. No a tu je drzá osoba, a po mojej pravici je drzá osoba, čo povie, chodí na disciplinárky, ukážte, máte oznak za slušné Slovensko? Môžem osloviť policajtov? Môžete osloviť policajtov. Ale toto je justičná stráž, ktorá nemá žiadne pravomoci. Na túto nemá žiadne pravomoci, má v budove. Hlupáci tu chodia. Idioti, a ešte mňa tu budú obťažovať. Toto je obťažovanie už. Ja tu zarizám obťažovanie. No jasné, Olfrojan. Tu nás sú policajti, ktorí majú právo. Tak ich zavolajte. A pojďte hneď za krivé obvinenie, lebo ja to nikoho neobťažujem. Zmiznite domov a neotravujte to slušných ľudí. Lebo jediný, čo slušný, som ja. Jedni, no čo teraz? Chcete na mňa vrieskať? No urobte. Chcete na mňa vrieskať? Nie. Chcete sa s niekým byť? Jak zbiť? Braučová hlava mi povie, že som Šašo. Nespravajte sa. A on povedal prvý, že som Šašo. Ale nespravajte sa takto k ľuďom. Jak ľuďom? Poďte si po svojich. Môže mať úctu, keď on si dá oznak All for Jan? Nekričte, nechajte páči. Jak im dať odznak, alebo čo? Ale to obmedujete slušných ľudí, ja som slušnejší ako vy. Ja si ešte na vás pozriem, keď bude treba. Slušný človek. Áno. Choďte už, upokojte sa, není dobré nasiť na ľuďoch. A vy si čo myslíte, chodia tu na disciplinárky? Kričite po ľuďoch, choďte si robiť. To nie je zbytočné, to je výchova. Ja tomu hovorím, keby vy ste robili výchovu, tak... Takýto neprídu nejaká osoba a ma bude vyháňať odtiaľto. Poďte si robiť svoju novinársku prácu, keď ste hovoríte, že ste novinár. Nehovorím. Nekričte. A zase klamete. Nebite. Keď ste novinár. Nebuďte. Lebo ja nehovorím, to je fakt. Choďte už. A viete, že to je fakt. Nechajte som rovnaký ako vy novinár. Nechajte ľudí na pokoji. Dobre? Som rovnaký. Už choďte. A tu ešte pak nejaký to bude fotiť. Ja, prečo hovoríte o niekom? A nič mu nehovorím. Čo si to dovolujete? A nič vám nehovorím. A nič vám nehovorím, že vám nefoťte. Ale vy si tu každého točíte 24 hodín denne. Aj do nikoho nešprtám, nech si ma fotí. A tu príde nejaká ma žiadať. A teraz ste šprtali do každého, kto je tu naokolo, tak prestaňte klamať. Áno, lebo chcem vidieť, kto tu chodí. Klamete. Klame tu Braučová hlava. Jak sa to vyjadrujete o ľuďoch? On povedal, že on Šašo, tak ja mám právo povedať, že to je Braučová hlava. Ale vy chcete nejakú slušnú. A ide tu sa mi zastrašať ešte. Jo, zastrašujem. Áno, svojím postojom. Aj toto je v trestnom konaní. No krásna. Usmiatá Braučová hlava. Takže už nie len Braučová, usmiatá. Choďte si dať svoju dávku liekov dnes. Ktorú? Ja neviem, čo mám tu. Chcete vidieť? Nechcem, ja nie som Kočner. Ale áno. Počkajte. Sa, ja vám ukážem. Budete zase v pohode. Antialergen. Viete, čo je antialergen? Neviem, nie som alergická, ale pán Daňo, nechajte ľudí na skorumpovaných novinárov. Čakajte len, s kým sa pobijete. No to... Ja sa v živote s nikým nebil. Mňa bili. A vy ste sa ma nikdy málo, nezastali. Málo. Tak poďte ma zbiť viac. Ja sa nechám. Zbite ma. Rodičia ma mali zbiť. Hej? To sú nedostatky výchovy. Takže. Nedostatky výchovy. Kľudne, ja im to pustím. Ale by ma pozrel na to, kto vychoval Braučovú hlavu. Možno by ste sa divil. Áno. No, tu by som sa divil možno. Tak poďme sa pozrieť, ja vám ukážem svojich, ukážte svojich. Sa pozrite na seba. Áno. Ja som sa musel živiť od detstva sám. Áno? Mentálny hlupák. No však dobre, ale viete, bijem vás, kričím na vás, označujem vás za niečo zlé. Kričíte na mňa, aj teraz na mňa kričíte. Áno, ako? Vyjadrujem svoj názor, jasné. Ja som tenučký, pozrite na toho tosťocha. Poďte. Tak potom, aby som ich neurážal.